Eliášku nám ešte spínka. Počasie máme nádherné, aj keď občas zafúka vietor, ktorý tam asi je počuť, to ešte si potom skontrolujem. A tak som sa rozhodla s vami podeliť o taký príbeh toho priania. Ako som vravela, že pri tej motivácii si máte prijať. Tak vám poviem, že mám takého obľúbenca, lektora, kouča, ktorý sa volá Peter Sasin a on používa metódu tzv. Vesmírny ping-pong. Môžete si o nej prečítať v knižke Triumf. Mne sa to strašne páčilo a tento rok sme boli na prázdninách v Košiciach a tam sme si krásne ten vesmírny ping-pong vyskúšali. Než vám tento príbeh poviem, tak vám chcem povedať, že si celý život pletiem leoparda a tigra. Celý život. Sedeli sme v Košiciach a prijali sme si a ja som si prijala ráno tigra. A stretla som tam moju kamarátku, ktorá má maličkého chlapčeka a pretože náš Eliáško spinkal, tak som sa rozhodla, že sa pôjdem s týmto maličkým chlapčekom prejsť. A keď som sa vrátila, tak som našla môjho muža, ako sa neskutočne rehoce, sedí v cukrárni Ajda, rehoce sa a ukazuje mi takto prstom, aby som sa pozrela. No a v tom som sa začala rehotať aj ja, aj moja dcéra. Samozrejme, nikto iný nechápal a ja vám hneď poviem prečo, lebo pri vedľajšom stole sedela biela mamička s bielým oteckom. Mali dve úžasne krásne černošské dievčatka a jedna z nich držala v rukách tigra a jedna leoparda. Tak ja som si prijala toho tigra a tá vyššia moc, nazvite si to ako chcete, tak si povedala, no ona má s tým problém, tak jej radšej dám dve. Tak si skúste prijať. Prajte si veci v angličtine, ktoré chcete. Chcete ísť tam? A chcete hovoriť s týmito ľuďmi? A chcete ísť na tieto miesta? A chcete písať tie e-maily tak a tak? Tak ja vám želám, aby sa vám vaše sny plnili. Pekný deň.